priatelia. A toto bude taký ako keby moje túr, že nemám vlastnú izbu. To asi málo z vás vie ľudí. No a v tomto videu si teda ukážeme, čo je všetko moje. Takže sa tu je chodba a pôjdeme do obývačky. Tam všetky veci do obývačky, tam kde spolu nebudem. Keď odbočíme teraz takto doľava a ideme rovno, tak tu uvidíme takýto kútik hneď vedľa gauča. Tuto je taký môj hrací kútik, kde sa chodím hrať. Mám tu školskú tašku a také veci. Mám tu rúbsak na tanečnú, to si takto vždy lahnem a chillujem. Takto. A dívam sa na tablet. Tu mám slíz. Tu mám školskú tašku. Tam sú hovadiny v tej tabletke. A toto sú babkine vyšívky, ktoré neviem, čo tu momentálne robia. Mali byť tu. Počkajte. Som mi to tam... Dobre. Potom tu mám takto židličku. Tu na. Na ním si vždy sadnem. Tak toto vyzerá. Počkaj. No dobre, a keď stojíme tu a odbočíme zase doprava, tak tu máme môj nádherný stôl a nad ním tapetu, ale k nej sa dostaneme neskôr. Pod stolom mám fixky. Čo mám tak rozmazané? Fixky. V šuflíkoch mám bordel, tak to vám nebudem ukazovať. Na stole mám lampu. Tu mám hneď vypínač. Tu mám ceruzky, ktoré som vyrobila. Takéto vodu. Péra, nožnice. To je moja kamarátka. Tekvička. Kôš. A strúhatko. Vyzerá to dokopy. Takto. No a teraz sa zasejeme tejto tapete. Ona pod tým je takáto červená stena, pretože sme tu mali hentú skrinku čiernu a ona je nakrivo tá skrinka a dali sme tu taký drevený džem, červený, a on to držal a takto sa zošmykol a poškrabal tú stenu. Takže takto sme to našli vtedy za niekoľko eur. Takéto sú to kvety. A tu sú také krásne motýliky. No a... tak teda no. Takto tu ja bývam. A hrávam sa tu. Čus.